Ahojte, dneska vás vítam pri tomto ďalšom bushcraft videu. Dneska som tu zase s mladým zálesákom a v tomto videu budete vidieť, ako sa pokúsim si urobiť špagety a uvidíte aj, ako prespíme takto v noci v lese pod našim postaveným prístrežkom. Miesto máme tunak pri takejto skale. Už sme tu niekedy boli, ako vidíte. A postavili sme tu tunak takto jedno drevo, ktoré sme tu nechali. No a tunak kde si predstavujeme, že by mal byť ten prístrešok. Oheň nám už horí, drevo sme si nanosili a pomaly už ideme začať stavať prístrešok a popri tom si robiť jedlo. Prístrešok sme už začali robiť a máme takú výhodu, že jedna stena je už hotová.
Takto tunak máme čečinu a tu teraz odnesieme do bunkra na steny. Už je pomaly obed, tak ja si idem pripravovať tie špagety. Nemám tam dostatok vody, tak si idem na lúku, kde je čistý sneh, zobrať a dať to tam. Už som na lúke, teraz si tam idem nahádzať sneh. To by mohlo stačiť. Zatiaľ, kým sa mi špagety robia, idem si nájsť dačo, s čím ich môžem zjesť. Našiel som takúto rozdvojenú onu, skúsim si to takto odpíliť a skúsim to tak jesť. Uvidím, či to pôjde. A ak nie, skúsim si nájsť dačo iné. Špagety nám už vrú, ale ešte ich tam chvíľu nechám. Voda nám už vrie, tak si tam ideme hodiť špagety. Špagety nám už zovreli a už sú hotové, teraz idem vyliať tú vodu. Máme vyliatú, teraz si tam dáme omáčku. Špagety chutia dobre, pridal som tam aj nivu na zlepšenie chuti a sú výborné. Špagety som zjedol, teraz idem očistiť ešus a túto lyžičku, ktorá sa už asi ani nezíde, ale tak nechám ju tam na zajtra alebo na dačo. Naberiem si tam takto sneh, dám to do pahreby, nech sa to lepšie očistí. Naberiem ho radšej viac. Ako vidíte, už sa nám zvečerilo, tunak máme spacáky, môj ani v tej tme nevidno, oheň nám horí a tunak máme nanosené drevo, ktoré ani nevidíte. Už takto ležím v spacáku, tamto nám ešte oheň horí, no a
ja už idem spať. Dobré ráno, my sme sa dobre vyspali, už chystáme oheň, pretože nám vyhasol, ale uhlíky tam ešte sú. No a my si teraz ideme spraviť jedlo. Teraz si idem spraviť čaj, idem si nabrať sneh. Sneh som si bol nabrať a teraz si ho dávam topiť. Ja som sa rozhodol, že raňajky si spravím sladké a také ľahké, tak si dám jablká do pahreby. Jablko som z pahreby vytiahol, vyzerá dobre a teraz ho idem okoštovať. Voda mi už zovrela, tak som si tam dal lúhovať čaj. Kúsok sa mi vylial, ale aj tak mi toto stačí. A jedno jablko mám ešte stále v pahrebe. Náš prístrešok sme zrušili, tunak je čečina, drevo, už sme pobalení, ale ešte
počkáme, kým oheň vyhasne. Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite dať like, odber, napísať taký komentár a môžete podporiť taktiež lajkom a odberom môjho kamaráta, mladého zálesáka, ktorého link na kanál bude dole v popise. Čaute. Ak sa vám dnešné video... Strašok sme si už začali robiť. A čo? Špagety. Dobré ráno, my sme vstali. V noci bolo